vyzerá to tak, že bomba bude plentnutá na Ačku. Áno, je to tak, bomba bude plentnutá na Ačku a teraz sledujeme Valencia, ktorý zabíja Pechina. V zápätí môže prísť aj ďalší frag. Áno, je to tak, Logis traduje na Valencia 3v3 situácia. Dynamo a Klod už plentli bombu. V zápätí Logis vracia tento frag a Pechin zabíja prvého hráča. Pechin zabíja druhého hráča. Pechin poradí si aj s ďalším. Pechin triple kill. Savana tam prichádza rýchlo na pomoc Twistovi. Savana tam bude v súboji s tromi, možno s tými hráčmi. Savana zabíja prvého. Savana s druhým fragom. Savana je s tretím fragom. Pomáha mu aj Twist. Výborná robota. Ale Logis tu bude dôležitý súboj s dvojicou hráčov. Logis zabíja prvého. Logis musí prebiť, ale tam bol nekompromisný Savana pre Esubu a Logis. Blogisova úloha je jasná. Blogisov reflex je veľmi rýchly. Áno, nádherný flick, ktorý tam prišiel a teraz ho doplňuje aj Pechin. S rýchlym presunom na Bčkový side a tam musí utekať. No, tuším, to tam je, ktože to tam je. Je to tam Blogis, ktorý už beží na Bčko a takisto aj Twist, ktorý s flashom prichádza na side. Zabíja jedného hráča, zabíja druhého, pridáva sa aj Blogis. Výborný play týchto hráčov. Teraz tam je neskutočne veľa spolkov, čo môžu vyučiť hráči týmu. Esuba prvý hráč padá a rovnako. A Esuba víťazí výsledkom 2-0. Teraz Twist bude mať problémy, aby si pripísal na svoje konto prvý kill. Ziorica ho taktiež pokúša, aj sa mu to podarilo, pretože Savana je mŕtvý, Pechin posiela k zemi Bešča. Stále je to veľmi vyrovnané úvodné pištolkové kolo. Áno, ešte tu prichádza Twist a Twist krásnymi dvomi tapmi. Plentujúci Pechin umiera, veľmi nepríjemná situácia, Luko padá. Nie po opici, ale po schodoch. Tak krásny vtip, čo aj ty si dneska vtipálek. Prichádza tam zatiaľ iba Flash a nikto tam neprichádza, ale videl tam hlavu a posledný žijúci Ziorec. Ziorec zabíja aspoň Pechina, ale... Na tej strane, kde ti jedného hráča nevadí. Savana zabíja aj druhého hráča. Blogis si poradil s Rutkom, Pechin s Darberom a toto je už clean and easy kolo. Esuba bojuje o víťazstvo na Verdiku a začína dobre Luko. Systém sa tam nachádza stále za smolkom, ale Luko bude pripravený na to zabiť ho. Pozrime sa na to, čo z toho napokon bude Luko. Luko zabíja dvojku spoločne so Savanom a už 5v2. Situácia 4v2, ale posledný Rutko, ktorý to tu drží pri živote, predtým Sampi s 22 APčkami, to proste nepôjde. Esubáci vyhrávajú svoj vlastný mapik za stavu 16-11. Ale 2v3 situácia, 2v3 retake bude veľmi ťažký. A ešte pozrime sa na Twista, ten má iba MP9, ale zatiaľ si ho zvláda, prvý súboj veľmi dobrý a pozrite sa, Savana ho doplňa. Stále čaká, ale času už tam nie je veľa, Savana pôjde saveovať do nadchádzajúceho kola. Esuba na 7 bodíkoch a Pekín odchytáva dvojku. Aj. Toto nie je príjemné, toto je absolútny stomp zo strany Esuby. Práve teraz už prichádza Savana. Savana je na sajte, sajde vysmunkovaný a čistý. Savana ale nezabíja questovna, takže zatiaľ tam neprišiel žiadny frag, ale môže tam prísť plant bomby, ale prichádza tam Blogis a takisto aj Pechin. Double kill týchto dvoch hráčov, ešte Blogis dáva ďalší frag. Spoločne s Pechinom a Pechin zabíja štvrtého hráča Sampi Tip Sport. Práve teraz prichádza útok, ktorý môže rozhodnúť o tom, kto bude ďalším finalistom. Orange majstrovstiev Slovenskej republiky, Twist bude plantovať bombu, ale pozor, bude tam nie! Savana s krásnym double killom. To je trojica, na ktorej to všetko bude stáť a padať. Zuriz je už na sajte a zabíja prvého hráča Luka. Zuriz ešte nájde aj Twista, čakáme na to, či áno alebo nie. Pechin ešte nachádza questovna, ale Pechin bude v ťažkej pozícii, zabíja dvojicu hráčov, je koniec. Esuba vyhráva 16-13 a tu je tá radosť. Ja si neviem predstaviť, aká by bola jeho radosť, keby sa Esube podarilo získať titul majstra Slovenskej republiky. To by asi vyskočil z nášho štúdia priamo na ulicu a začal by tam tancovať. A posledným hráčom na bečkovom bombsade je Pechin. On bude musieť zabiť tých troch hráčov, ktorí sa k nemu blížia. Pechin zabíja Eliva. Ešte sa tam nachádza jeden z nich, je ním Matis. On má bombu na svojom krpte, ak ju tu stratí. Matis, on bude práve v tom risku, ale tu prichádza Adeis s jedným killom a Twist je ten človek, ktorý bude musieť klačovať a bude to musieť byť Ace z jeho podania, aby vyhral toto kolo a Twist zabíja hráčov a Ace pre tohto hráča. On sa ani nenachádza v zlej pozícii a tam sa k nemu približuje Savana. On má iba 15 HP. Knife od Blogisa na Forcio. Toto bude štípať. V dlhšej dobe, ale Twist iba s 10 HPčkami a tu ho počul Matis, ktorý posledným je Adeis. Adeis by to mal zvládnuť. On vie, kde sa nachádza jeho oponent. Ale tu prichádza Twist, opäť tento hráč klačuje. Ktorým prišiel do konca Forci. Hop, sa k nemu pridáva teda Pechin, ktorý zabíja troch hráčov. To môže byť pre Mangusa nebezpečné, pretože bomba je stále dropnutá na Ačkovom bombsite a tu sa môžu títo dvaja hráči stretnúť, ale Mangus perfektne čítal hru ten až do tohto momentu.
Mangus vie na jednotke oboj na to, aby udržal tým Enterprise na tejto mape. Pekin ale zakončuje 16-6. Ty vizie na itovaní, jedna raz, tam je trojica hráčov staknutá. Maty situácii 1v1 môže predviesť ten 1v4 kláč. 1v2 a toto je to kolo, kedy Enterprise naozaj potrebuje výhra. Naozaj to tečkárske kolo na pištolkách, to je jedno z tých najlepších, ktoré im dám šancu alebo získať aspoň tej nejaké kola na to nadviazať, ale 1v1 twist. Nemá k dispozícii defusky, on to on bude musieť. Tá druhá polka môže byť ešte rôzna. V každom prípade Esubáci zatiaľ idú ďalej v 14. kole. Klúsok od tých double digits Esuba bude čoskoro na 13. bode. No toto zabolí hráčov týmu Enterprise. Mangu sa zabíja Twist, teraz Twist sa pokusí zabíjať ďalšieho hráča. Posledným je E-Life, on má v rukách iba FAMAS. Hele, silným defusky a je to tam. Esuba sa stáva majstrami Slovenskej republiky a vyhrávajú turnaj po 2 rokoch čakania.